Myslím, že sme nachystaní na ďalší talk, kedy nám Svetlana Margetová povie niečo o Jangu. Keď už sme pri Jangu, tak by nás zaujímalo aj, koľko je tu z nás užívateľov, alebo teda vývojárov v Jangu. Čiže môžete ohľadne tohto, počas tohto talku hlasovať na slajdov. Takisto, ako môžete zadávať samozrejme otázky, tak môžeme si teda vyskúšať aj hlasovanie. Takže nech sa páči. Ďakujem. Volám sa Svetlana Margetová. Moja prednáška je síce v slovenčine, ale dneska som sem pricestovala až z ďalekého zahraničia z Prahy, kde momentálne pracujem a s kolegami som tam založila menšiu firmu venujúcu sa vývoju najmä v Jangu a čiastočne klientskému vývoju mobilných alebo webových aplikácií. Tým, že požiadavky klientov sa často líšia z pohľadu spracovania aplikácie alebo vykresľovania dát, som vystriedala už viacero frameworkov a metód vývoja. A dnes by som sa chcela s vami podeliť o moje skúsenosti z posledného projektu, ktorý som implementovala koncom roku 2015, založenom na frameworku Django na strane servera a React.js na strane klienta. Čo som si tu tak priebežne zisťovala medzi ľuďmi, som zistila, že v Django a v Reacte tu takmer skoro nikto nepracuje. Preto dnešná prednáška bude orientovaná skôr na začínajúcich vývojerov v danej technológii. Povieme si niečo o tom, ako Django nakonfigurovať, ako pracovať s Django REST frameworkom, ako navrhnúť REST API a následne s dátami pracovať v Reacte. Ukážem vám základný rozdiel medzi klasickou model view controller architektúrou a single page vývojom založenom na model view model architektúre. A na záver, ak stihneme nejaké typy a odporúčania pre pokročilých vývojárov. Finálna aplikácia vyzerá takto, ale radšej prejdem k live verzii. Takže jedná sa o pomerne jednoduchú webovú aplikáciu, ktorej základnou funkciou je zobraziť zoznam otázok, možnosť jednoducho pridať novú otázku do zoznamu, filtrovať otázky pomocou smart alebo basic kategórie, vyhľadávať v otázkach na základe hociakého slova a jednoduchú otázku buď editovať alebo vymazať. Počas prvého návrhu som začala aplikáciu vyvíjať klasickým Django štýlom, založeným na model view controller architektúre. No ale pre tých, ktorí s Django začínajú, tak tam sa to označuje model template view. Z toho dôvodu, že kontroler je spravovaný samotným frameworkom. Ale inak princíp fungovania je úplne zhodný s klasickým MVC modelom, pričom v Django model reprezentuje databázové atribúty, ktoré sa pomocou Django ORM namapujú na nami definovanú dátovú štruktúru a databázovú schému. View reprezentuje aplikačnú vrstvu aplikácie, ktorá sa stará o získanie dát z modelovej vrstvy, ich spracovanie a zobrazenie v definovanej šablóne. A následne template má na starosti iba zobrazenie dát v požadovanom tvare alebo formáte vo forme HTML stránky vo webovom prehliadači používateľa. No a na strane mobilného klienta sa k dátam pristupuje prostredníctvom aplikačného rozhrania vo forme JSONu napríklad. Počas vývoja som však narazila na viaceré problémy, s ktorými nebol spokojný najmä klient. A tými boli najmä nutnosť opakovaného znovu načítania stránky, čo nebolo vhodné a najmä z toho dôvodu, lebo na strane mobilnej aplikácie s aplikáciou pracuje mnoho používateľov, ktorí dáta menia. A my sme potrebovali zabezpečiť to, aby sa dáta automaticky aktualizovali vo webovom prehliadači administrátorov. Ďalším problémom, ktorý som riešila, bolo potvrdzovanie formulárov. Z toho dôvodu, že aplikácia je navrhnutá niečo ako materiál design štýl, kde na základe každej sekcii sa nachádza button na pridanie novej položky. Alebo aj v sekcii odmeny. A ja som to chcela zabezpečiť čo najviac interaktívne pre používateľa s tým, že ak sa vyplnia dáta vo formulári, sa automaticky zobrazia v liste. Bez nutnosti refreshnutia stránky alebo potvrdenia na novej URL adrese. A ďalším z hlavných problémov, ktoré som musela riešiť, boli aktualizácie v mobile. Lebo som chcela zabezpečiť vlastne automaticky po zmene dát na strane servera, zmenu dát na strane mobilnej aplikácie bez nutnosti poslať nejakú notifikáciu zo serveru. Riešením všetkých problémov bola zmena implementácie,
čiastočne z Model View Controller vývoja na single page aplikáciu, kde som zvolila React.js. Pre tých, ktorí nepracujú s Reactom alebo ho nepoznajú, tak jedná sa o JavaScriptový framework vyvíjaný Facebookom a Instagramom. Hlavným dôvodom, prečo som zvolila React oproti Angularu, napríklad bolo to, že nepracuje priamo so šablónami aplikácie, ale umožňuje nám iba zobraziť komponenty a vyrenderovať aplikáciu vždy v požadovanom stave v reálnom čase. Čiže automaticky vedia jednotlivé komponenty reagovať na zmeny zo strany mobilu napríklad. Ďalšou výhodou Reactu bola možnosť implementácie React Canvas knižnice, ktorá umožňuje vykresľovať grafy, ktoré mám napríklad v detaile otázky. No, práve tu nie sú. Ale kebyže tam sú nejaké grafy, tak sú vykreslené podľa Reactu. Ďalším problémom bolo, keď som oznámila našim budžetárom, čo sa chystám urobiť, že sa plánujem pripísať celú aplikáciu z MVC na nový framework, tak boli zrození. Poslali mi samé tabulky o budžetoch a o tom, aký dlhý je vývoj a koľko to bude znovu stať, tak som sa im snažila vysvetliť, že ďalšou výhodou v React.js je to, že si môžeme rozvrhnúť aplikáciu na časť, ktorá bude interaktívne spracovaná pomocou Reactu a časť, ktorá bude ďalej klasicky spracovaná v Django. No a keď som im poslala finálne čísla, tak boli celkom spokojní, takže dovolili mi zmenu. Keď sa pozrieme na obrázok architektúry, vidíme, že React reprezentuje iba view vrstvu v celom dátovom modeli, čiže nestará sa ani o spracovanie URL, ani o prácu so šablónami. Pričom vo view je spravovaná celá aplikačná logika aplikácie, vyrenderovaná pomocou jedného alebo viacerých komponentov. A ďalšou zmenou je, že React už nepracuje s modelom v Django, ale komunikuje prostredníctvom aplikačného rozhrania vo forme JSONu napríklad. Ďalšími výhodami tejto implementácie, to sú všetky výhody, ale to je také motivačné pre tých, ktorí sa rozhodujú medzi Angularom a Reactom, ale pre mňa to bolo najmä možnosť znovu použiteľnosti REST API, tým, že každá aplikáciu, ktorú vyvíjam pre klientov, si požadujú väčšinou aj mobilnú verziu. A možnosť modularity, lebo väčšina prvkov mojej aplikácie je založená na rovnakom dizajne, takže som vychádzala z jedného modulu, kde som menila iba dáta z API. Tak môžeme prejsť už k tým praktickejším veciam. Implementácia na strane servera. Takže predpokladom je mať nainštalovaný Python, čo je asi zrejme, buď vo verzii 2 alebo 3, a ideálne pip, ktorý slúži na inštaláciu a správu balíčkov. Keď už máme vytvorený projekt, prejdeme k vytvoreniu virtuálneho prostredia, o ktorom tu už prednáška bola, takže už detailne asi k tomu nemusím nič vravieť. Po vytvorení virtuálneho prostredia je nutné ho aktivovať. Tieto príklady sú prezentované na platforme macOS, ale celkom dobrý tutoriál je spracovaný na stránkach PyLadies, kde môžu prísť aj chalani a pozrieť si to. Po vytvorení a aktivácii virtuálneho prostredia prejdeme k inštalácii requirementov, kde pre potreby našej aplikácie nám postačuje Django a Django REST Framework. Na inštalácii využívam väčšinou pip. Po nainštalovaní Django je potrebné si vytvoriť Django projekt, kde následne do súboru Settings pip pridáme REST Framework v sekcii inštalovaných aplikácií. Prípadne podľa potreby si tam nastavíte potrebnú konfiguráciu pre REST framework alebo autorizácie a už podľa požiadaviek. Prejdeme k vytvoreniu modelovej triedy pre sekciu otázky. V modelovej triede sa vydefinujú vždy atribúty, ktorými chceme pracovať a ukladať ich do databázy. V mojom návrhu mám otázky rozdelené na dve kategórie, ktoré sa od seba odlišujú atribútmi, preto som si vytvorila základný question-based model, ktorý obsahuje atribúty spoločné pre Basic aj Smart kategóriu. No a zákonnými atribútmi je dátum vytvorenia, dátum aktualizácie, stav, či je otázka publikovaná a cover obrázok. A následne v triede Basic Question rozširujem implementáciu Question Base o atribúty špecifické pre konkrétnu Basic otázku, ktorými sú title, slug, to iba pre generovanie URL adries a protyp. Na úrovni modelovej triedy si taktiež definujeme dátové typy
a rozsah atribútov streamy následne potom v databáze pracujeme. Keď už máme vytvorené modely, môžeme prejsť k vytvoreniu serializeru pomocou Django REST frameworku. A ako vidíte, je to pomerne jednoduché. Pracujeme vlastne s našou basic question modelovou triedou a v poli field si definujeme všetky atribúty, s ktorými chceme pracovať vo webovom alebo mobilnom klientovi. Zvyšné metódy tu mám pre potreby mobilnej aplikácie, ktorá potrebuje zobrazovať obrázky v rozličných veľkostiach. Ale pre nás je najdôležitejšia táto sekcia tu. Následne prejdeme k vytvoreniu view, ale view na tejto úrovni nereprezentujú aplikačnú logiku v Django, ale umožňujú nám iba vykresliť dané atribúty, ktoré budeme v API používať. S tým, že základom pre každý view je definovanie serializovej triedy, s ktorou pracujeme. Čiže v našom triede question serializer. Ja tu mám vlastne vydefinované API pre basic aj smart kategóriu, s tým, že obidve vracajú buď otázky, ktoré sú publikované zo základnej kategórie, alebo otázky zo smart kategórie. Posledným krokom, aby sme vedeli k dátam pristupovať, je musíme definovať nejakú URL adresu, na ktorej budú dostupné, čo sú v našom prípade tieto posledné dva riadky kódu, kde vidíme, že endpointy budú dostupné na adrese API Questions Basic alebo API Questions Smart. No a výstupom celej práce na strane serveru je po zavolaní metódy get zoznam všetkých strojov, ktoré vlastne vyzerajú takto vo forme JSON dat. A tu už vidíme, že sa tu nachádzajú všetky atribúty, ktoré sme definovali v našom serializeri. Keď už máme vlastne dostupné všetky zdroje pre prácu a možnosť získania atribútov na strane klienta alebo mobilnej aplikácii, prejdeme k implementácii v JavaScripte. Predpokladom je mať nainštalovaný Node.js a ideálne NPM na prácu s balíčkami a následne pridružené JavaScriptové knižnice. Inštalácia gulpu. Toto nie je povinné, ale odporúčam inštalovať gulp z toho dôvodu, že vedie k pomerne vyššej efektívnosti a celkovému výkonu aplikácie, lebo slúži na minifikáciu JavaScript a CSS súborov, kompresiu obrázkov a podobne. Ďalším hodným balíčkom je Bower, ktorý slúži na inštaláciu a správu balíčkov a závislosti, čo odporúčam vlastne každému vývojárovi, ktorý pracuje s frontend technológiami, lebo nám umožňuje jednoducho vyhľadávať všetky frontendové knižnice, frameworky pomocou príkazu Bower Search a následne ich nainštalovať. Čiže keď ideme implementovať aplikáciu v Reacte, som si nainštalovala React a jQuery. jQuery nie je povinné, ale je dobré, lebo ho využívam napríklad na Ajaxové volania. Keď už máme vlastne všetky potrebné zdroje nainštalované, prejdeme k vytvoreniu Bay šablóny. Tu sa jedná o klasickú Django šablónu, založenú na dedičnosti šablón, kde je pre nás dôležitý modre vyznačený blok. V tomto bloku vlastne iba pomocou statík načítame naše inštalácie Reactu a jQuery. V prípade, že ste nepoužili Bower, tak sú klasicky spravované tieto súbory v priečinku koreňovom adresári projektu. Index.html vlastne nadväzuje na dedičnú šablón Django, čo znamená, že dedí od base.html šablóny, kde do content bloku vložíme iba náš element. Tu je úplne najdôležitejším prvkom vlastne celej React aplikácie tento div HTML element, ktorý je identifikovaný pomocou id-čka content, kde následne do tohto identifikátora React vyrenderuje celú virtuálnu DOM štruktúru a zobrazí celú aplikáciu. Keď začíname pracovať s Reactom, je dôležité aplikáciu si rozdeliť na jednotlivé komponenty. Na komponenty sa môžete pozrieť napríklad ako na funkcie alebo objekty alebo triedy, pričom by sme mali dodržať single responsibility princíp, že jeden komponent má na starosti jednu dôležitú funkciu alebo akciu. Ja som si rozdelila komponenty nasledovne. Question box komponent obsahuje vlastne zoznam všetkých otázok a akcií, ktoré sa vykonávajú nad nimi. Čiže tam sa nachádza aj možnosť
filtrovať alebo vyhľadávať. Ďalším je question list komponent, ktorý už obsahuje zoznam všetkých otázok, ktoré budú zobrazené v troch stĺpcoch. A komponentom na najnižšej úrovni je question komponent, ktorý už je reprezentovaný konkrétnou otázkou. Keď sa na question komponent pozrieme bližšie, vidíme, že je tvorený cover obrázkom a nadpisom. Pričom tu vidíme akcie, ktoré sú spoločné pre každú otázku, a to je možnosť editovať alebo vymazať komponent. Preto je vhodné rozdeliť tento komponent ešte na menšiu časť a vytvoriť subkomponent, rozdelený napríklad na edit link, ktorý nás presmeruje do question detail komponentu, alebo na delete link, ktorý komponent vymaže. A posledným komponentom je answer count, ktorý vráti zoznam všetkých odpovedí v danom komponente. A toto sa môže rátať buď na strane servera z API, alebo klasicky na strane klienta. Vytvorenie hlavného komponentu. Takže v Reacte môžeme postupovať návrhu z hora na dol, alebo z dola nahor. Čo v mojom prípade idem od hlavného komponenta po najnižší. To je dôležitá trieda create class, ktorá nám vytvorí React komponent a render funkcia, ktoré návratovou hodnotou je vlastne celá virtuálna štruktúra React aplikácie. Na nižšej úrovni sa nachádza question list komponent, ktorý je tvorený vlastne question komponentom. Ako sme si ukázali, tam je ten cover, image, title a ID a následne action bar komponent a answer komponent. Aby ste videli, ako k dátam pristupujeme, tak vlastne v komponente na vyššej úrovni, čo je ten question box komponent, máme vložený question list, ktorý do premenej dáta uloží naše dáta z REST API, ktoré získame pomocou props. A props v JavaScripte vlastne umožňuje získavať hodnoty medzi rodičovským a child komponentom s tým, že tieto hodnoty sú nemeniteľné, čiže nemôžeme ich nejak meniť, iba s nimi ďalej pracovať. No a ako vidíme tu, tak pre question component je vydefinovaný cover image, title a ID, čo vlastne vychádza z našich atribútov v REST API. Posledným komponentom je question, kde už vlastne implementujeme konkrétny obrázok, nadpis a ID danej otázky. A zase vidíme, že pristupujeme k nemu z rodičovského komponentu, tiež prostredníctvom props. Kebyže chceme definovať napríklad CSS štýl pre title, tak sa tu líši forma zápisu. Od klasického zápisu v CSS-ku pomocou font style musíme prejsť na camel case formát v tomto štýle. A následne štýl iba vložíme do H3 elementu. No a najdôležitejšou funkciou je React DOM render, ktorá musí byť vždy v kóde umiestnená úplne na spodku po vydefinovaní všetkých komponentov, ktorá sa vlastne stará o získanie našich zdrojov z URL adresy, ktorú sme si vydefinovali vlastne v Django v URL adresách a následne celú virtuálnu React štruktúru vloží do content HTML elementu, ktorý sme mali vydefinovaný v index šablóne. Ďalším krokom je vytvorenie a pridanie interaktivity do React aplikácie, pričom je dôležité a pomerne niekedy ťažké si definovať, ktoré stavy aplikácie by mali byť dynamické. Dobrým pravidlom je pri definícii vychádzať z toho, že všetky stavy, ktoré reagujú na vstupy používateľa, budú vždy dynamické. Čiže v mojom prípade je to search bar, filter kategórii a možnosť pridať novú otázku. Pri zmene aplikácie na interaktívnu je potrebné vždy definovať počiatočný stav pomocou metódy getInitialState, ktorá nám vytvorí a inicializuje vždy prázdny komponent alebo pole alebo premenu. V ďalšom kroku vlastne sa spustí automaticky metóda componentDidMount, ktorá vlastne pri prvom načítení vyrenderuje a zobrazí všetky dáta. A tu už vlastne vidím, že sa ďalej využíva znovu props, ktoré získava dáta z našej URL. Pomocou setState sa dáta vložia do nami definovaného prázdneho pola a už v tejto chvíli vlastne pole obsahuje celý náš JSON. Keď chceme dáta aktualizovať, musíme explicitne zavolať bind metódu, pričom v Reacte to funguje tak, že sa vždy vykreslí celá stránka. A celkovo to trvá iba pár milisekúnd, takže je to naozaj rýchle. A odporúčania na záver pre tých, ktorí s tým pracujú alebo chceli by pracovať na väčších projektoch alebo aplikáciách je možnosť vygoogliť celé, to už asi nestihnem rozobrať detailne,
buď Flux, alebo integrácia Webpacku, Redux, alebo Django Pipeline, ktorý funguje tiež na podobnom princípe ako Grunt a umožní nám optimalizovať CSS alebo JavaScript súbory. To je všetko. Ďakujeme veľmi pekne. Keďže si dodržala čas až príliš, tak máme teraz čas na viacero otázok, ktoré sa vyskytli. Tu sú. Aký by si odporúčila web server na Django-ve aplikácie? Ja všetko hostujem na Heroku, takže... Neviem. Neviem na toto odpovedať presne, ale ja väčšinou využívam cloudovú službu. Alebo Azure. Na Azure sa to dá integrovať celkom ľahko. Alebo Nix. Dobre, ďalšia otázka je Rails, Django, Laravel. V čom je Django pre teba konkrétne lepšie? Otázky tohto typu nemám veľmi rada. Ale čo z toho som skúšala? Skúšala som pracovať v Rails. Čo mi príde Django trochu podobné, ale neviem, Django sa mi lepšie pracuje z toho dôvodu, že má dobre spracované OML na prácu s databázovou vrstvou a mapovanie objektov. A viem tam veľmi ľahko integrovať Django REST framework. Ako ste videli, vydefinovať REST API z modelovej triedy je pomerne jednoduché. A s Laravelom nemám skúsenosti. Dobre, potom sú tu dve podobné otázky asi z môjho pohľadu, že ľuďom sa zdá, že či nie je teda Django príliš veľký moloch na bežné veci a možno súvisiaca otázka, že kedy by si použila Django a kedy Flask. Ako, neviem, no, môžeme postupne teda, aby som neplietol možno dve veci. Čiže, či nie je Django príliš veľký moloch? Asi je. Myslím, že malú aplikáciu by som v ňom naozaj nezačala vyvíjať, lebo proste by to zabralo mnoho času z pohľadu prípravy aj vývoja. Ale ak sa už implementuje nejaký väčší webový projekt, tak je na to naozaj vhodné, lebo obsahuje mnoho knižníc a modulov, ktoré nám už potom vývoj zjednodušujú. Napríklad má integráciu rozličných kalendárov alebo hotových riešení pre napríklad obrázky alebo Google mapy. Takže to závisí od aplikácie, ale rozhodne, už sa chystáte implementovať niečo, čo spravuje napríklad viacerých používateľov alebo má viacero sekcií alebo nejaký väčší databázový návrh, tak by som zvolila Django a v iných prípadoch asi Flask je vhodnejší. Lebo tam sa pomerne rýchlo dá vydefinovať iba modelová trieda a následne to API. Myslím, že obidve otázky boli zodpovedané súčasne. Ďalej tu máme Django REST framework alebo TastyPy. Keď som prezentovala REST framework, tak je jasné, na čo odpoviem. Mne sa pracuje lepšie s Django REST frameworkom, lebo proste príde mi ten spôsob zápisu už taký zhodný s tým, ako pracujem s modelovými triedami v Django a to mapovanie z modelovej triedy na serializery je také viac intuitívne, podľa mňa. A zároveň Django REST framework má prehľadné API. Keďže si zavolám toto... Tak automaticky mám dostupné takéto webové rozhranie, keď sa to načíta na testovacej prostredí. Vieme vlastne pristupovať prostredníctvom takéhoto rozhrania k dátam v prípade potreby. Takže to mne v Django REST frameworku vyhovuje. A taktiež má dobrú podporu implementácie rozličných OAuth riešení alebo JVT a podobne. Musela si niekedy zmeniť niektorý framework, ktorú si použila na implementovanie aplikácie? Ak áno, kontribuovali ste niektoré zmeny naspäť do týchto projektov? Musela som zmeniť, ale väčšinou sa jednalo o zmenu, ako som vlastne uviedla aj tu, že som mala aplikáciu, ktorá bola v MVC
a mala viacero problémov, ako tie aktualizácie dát a tak. Takže vždy som musela prejsť od klasického Django vývoja, kde som spravovala celú logiku vlastne vo Vue, čo je pre niektorých vlastne kontroler, na spracovanie pomocou Reactu alebo Angularu. Ale priamo som nemenila Java framework na strane servera. Vždy som, vlastne ja som jediný developer backendový, takže väčšinou to, čo ja poviem, tak vyvíjame. Ďalšia otázka je, akým spôsobom sa rieši error handling v Django v kombinácii s Reactom? No to záleží od toho, čo spracovávame. Keď mám časť dát, ktoré sú vlastne rátané a spravované na serveri, tak používam klasický try catch block alebo try accept. A v Django na strane Reactu, tu mám vlastne aj príklad. Tu mám napríklad error funkciu, ktorá mi vráti chybu v prípade chyby. Takže to záleží naozaj od dát, ktoré chceme spracovať a či sú vlastne spravované na strane serveru alebo klienta. Alebo potom môžem dáta debugovať v konzole. To už závisí podľa potreby. Dobre, ďakujeme. Myslím si, že otázok ešte bude viacero. Ale počas toľku ste mali možnosť hlasovať, že či používate Django. Zdá sa, že ešte musíme presvedčiť nejakých ľudí. Hlasovalo 169 a približne 2/3 ešte nepoužívate Django. Takže takýto je výsledok.